Dobrý večer. Po mesiaci sme tu opäť a vy už pozeráte na tretie vydanie našich televíznych novín svadobných správ agentúry Ceremony. Vitajte pri sledovaní. Hneď na začiatku by sme sa vám chceli poďakovať za vašu podporu a priazeň, za vaše ohlasy, komentáre a maily. Prvé vydanie videlo na Facebooku viac ako 5000 ľudí a veľmi nás teší, že na druhé vydanie našich televíznych novín pozeralo už viac ako 15 000 divákov. My sa budeme snažiť, aby sme naďalej poskytovali zaujímavé témy, informácie, tipy a rady zo sveta svadieb, a to každému z vás, nielen budúcim nevestám. Poďme sa teda pozrieť, aké sú témy dnešného vydania našich televíznych novín. Cez objektív našej kamery uvidíte, ako prebiehalo svadobné fotenie v Benátkach. Predstavíme vám svadobného fotografa Jozefa Leloviča z Hlohovca. V časti tipy a rady pre vás predstavíme niekoľko druhov návlekov, povieme niečo o ich výhodách a nevýhodách. V časti krátke správy vás najprv zavedieme do našej kancelárie. Ukážeme vám, ako sme cestovali na svadobné fotenie do Benátok. Povieme niečo o našej májovej akcii Darček pre vás. Čo môžete vyhrať, ak napíšete komentár k našim televíznym novinám. A nakoniec prezradíme, čo všetko uvidíte vo 4. vydaní našich televíznych novín v júni. V priebehu apríla sme na našej facebookovej stránke zdieľali výzvu a hľadali čerstvý manželský pár, ktorý by mal záujem o svadobné fotenie v Benátkach v rámci spoločnej promoakcie firmy IL Foto z Hlohovca so svadobným fotografom Jozefom Lelovičom a našej svadobnej agentúry Ceremony. 28. apríla do Benátok s nami išli Henrieta s Gabrielom, ktorí mali svadbu 2 dni predtým. Poďme sa teda pozrieť na videoreportáž zo svadobného fotenia z Benátok. Fotenie trvalo skoro celý deň a náš svadobný reportér Ľudovít Köhröš mal naozaj ťažkú prácu, aby z toho veľkého množstva natočených videí nastrihal túto krátku reportáž tak, aby vám priblížila čo najlepšie celú atmosféru fotenia. Do videa sú vsunuté aj niektoré profesionálne upravené fotografie, aby ste videli, ktorá fotka ako vznikla. Naše putovanie po Benátkach sme začali nad mestom, na najvyššom poschodí parkovacieho domu, odkiaľ sa nám naskytol krásny výhľad na celé mesto. Vizážistka a kaderníčka Anna Mária Miesárošová zo salónu krásy na Radlinského 17 v Nitre začala pripravovať make-up a frizúru nevesty. S make-upom nemala veľa práce, lebo nevesta má krásnu tvár a bezchybnú pleť. Použila jemné pudrové farby, ružovú a odtiene fialovej. Hodili sa k farbe oči a pleti nevesty. Anna Mária sa vyžívala hlavne pri tvorbe frizúry nevesty. Základ frizúry tvoril španielsky drdol, učesaný do hladka, zdobený vrkočmi upravenými do rafinovaných kruhov a vln v štýle 20. rokov. Na jednej strane zdobený s jednou veľkou ozdobnou sponou, na druhej strane zdobený niekoľkými malými sponkami s kamienkami. Myslím si, že výsledok hovorí za seba. Príprava ženícha trvala oveľa kratšie. On si dal len košelu a oblek a už aj bol hotový. Z parkovacieho domu sme prešli cez ulicu a boli sme pri lagúnach. Nevestu so ženíchom sme posadili na miesto, ktoré nám ukázal fotograf, a začalo sa fotenie. Niektoré fotky sa robili na základe pokynov fotografa, iné vznikli spontánne z vlastnej iniciatívy mladého páru,
ktorí si to očividne užívali. S výberom vhodného miesta na fotenie nebol absolútne žiadny problém. V podstate hoci kde sme sa mohli zložiť pri našom putovaní a fotiť. Toto krásne mesto, jeho úzke uličky, lagúny, gondoly, dav ľudí a okolo idúci nám poskytovali neopakovateľnú atmosféru a scenár. Občas sme natrafili na naozaj neuveriteľné miesta. Napríklad pozrite sa na tieto dve zrkadlá, ktoré len tak viseli na stene a mohli tak vzniknúť naozaj originálne zábery. Samozrejme, ak sme už v Taliansku, nemohli sme vynechať originálnu taliansku pizzu v reštaurácii na mole na Canale Grande. Počasie nám prijalo celý deň. Svetelné podmienky boli úplne ideálne. Keď sa v poobedňajších hodinách trošku ochladilo, tak sme chránili našu nevestu dekou. Pri nastavení niektorých pôz sme museli pomáhať všetci, napríklad tu s vlečkou na svadobných šatách. Po prechode cez niekoľko mostov nad lagúnami sme sa dostali na námestie svätého Marka, ľudia na námestí boli naozaj zlatí a spontánni. V tom obrovskom dave nášmu mladému páru poprialo veľa lásky a šťastia, veľmi veľa ľudí. Stretli sme tento exotický pár, ktorí sa tiež fotili na námestí a urobili sme jednu spoločnú fotku. Z námestia svätého Marka sme už išli do najbližšieho prístavu a nastúpili na loď, ktorá nás po veľkom kanáli zobrala k nášmu parkovaciemu domu. Ešte sa urobilo niekoľko záberov na lodi a potom, síce trošku unavení po celodennom chodení, sme už len pri polhodinovej plavbe loďou nasávali do seba atmosféru mesta lagún. Na záver už len jedna veta. Nevesty, verte nám, vaše zážitky z fotenia budú nezabudnutelné a svadobné fotky z Benátok dokonalé. Tak príďte. V dnešnom našom vydaní by sme vám chceli bližšie predstaviť fotografa, s ktorým sme boli na svadobnom fotení v Benátkach. Vám budúcim nevestám poradí, ako si vyberať fotografa na svadobné fotenie. Takže na linke máme... Dobrý deň, volám sa Jozef Lelovič a som svadobný fotograf. Dobrý deň, pán Lelovič. Vitajte v našom vysielaní.
Približte nám, prosím, trošku vašu firmu a povedzte niečo o JL Photo. Svadobnej fotografii sa venujeme od roku 2007. Čo sa týka našej práce, môžete ju vidieť na našich stránkach alebo na fanpage na Facebooku, kde sa snažíme prezentovať našu prácu, ktorú sa snažíme robiť od srdca a hlavne sa snažíme zachytávať čo najviac emócií. Vyhľadávame netradičné miesta aj mimo Slovenskej republiky, nakoľko sú zaujímavejšie pre ľudí. Veľa ľudí v dnešnej dobe už nechce mať stále stereotyp, rovnaké fotografie, ako má kamarátka, suseda. Proste každý chce mať niečo nové. V dnešnej dobe už fotografia nie je taká, postavím sa k stromu, odfotím sa a idem domov, ale snaží sa každý fotograf, aj každá nevesta mať čo najkreatívnejšie fotografie. Ako by ste presvedčili budúce nevesty, aby si vybrali práve vás na svadobné fotenie? Čo sa týka fotografie a štýlu fotografa, každému je vhodné niečo iné. Každý fotograf má iný štýl, každá nevesta má iné požiadavky. Preto aj našim klientom odporúčame v prvom rade si pozrieť našu prácu, po prípade osloviť naše nevesty, ktoré sme už fotili a pýtať sa ich na ich osobné skúsenosti. Taktiež najlepšie si popozerať celé portfólio, nie pár fotiek niekde cez telefón, ale sadnúť si, poprípade navštíviť fotografa, pozrieť si fotoalbumy a porozprávať sa, ako bude prebiehať fotenie, čo všetko sa fotí, čo sa nefotí. Čo by ste poradili nevestám všeobecne, na základe čoho by si mali vybrať fotografa? Pri výbere fotografa nie je dôležitá cena, ale jeho práca. Na to by ste mali hlavne pamätať. Dosť často sa nám stáva, že keď povieme nevestám cenu, tak povedia, však ten nám to nafotí lacnejšie a idú tam. Sú síce možno menej spokojné, ale ušetrili. Dôležité je ale podľa mňa výsledok, nie cena. V dnešnej dobe na trhu pôsobí strašne veľa fotografov, takže je z čoho si vyberať aj podľa ceny, ale aj podľa kvality. Okrem ceny, na čo by si ešte mali dávať nevesty pozor pri výbere? Pri výbere fotografa by ste mali hlavne dbať na to, že či má skúsenosti, to je veľmi dôležité. V dnešnej dobe je dosť preferovaný štýl, však mám kamaráda, on nás nafotí, alebo mám známeho z rodiny, ten nás nafotí. Pokiaľ ten človek nefotil svadbu, nevie, do čoho podstatne ani ide. Dajme tomu, že umelecké fotografie zvládne nafotiť, ale dojde do kostola, dojde do obradnej siene, dojde na hostinu, kde je všetko za pochodu, je to rýchle. Treba rozmýšľať, treba vedieť, čo ide, čo treba fotiť, čo netreba fotiť. Takže tu sú dôležité tie skúsenosti. Ak by sme chceli povedať najdôležitejšie kritériá výberu fotografa jednou vetou? Cena je síce dôležitá vo veľa prípadoch, ale dôležitý je, či má skúsenosti, či má dostatok techniky a dôležité je, aby vám sedel fotografov štýl. Spomínali ste techniku. Čo pod tým myslíte? Čo sa týka techniky, profesionálni fotografi vždycky používajú minimálne 2 profesionálne telá, poprípade aj viacej. Je to dôsledok toho, že napríklad situácia, fotím v kostole, sekne sa mi fotoaparát, zasekne sa mi uzavierka, čo teraz? Pokiaľ mám jeden fotoaparát, vložím ho do kabele, zavriem kabelu a idem preč. Hold, fotenie skončilo. Pokiaľ mám 2 tela, položím jedno, zoberiem druhé a fotím ďalej. Vráťme sa ešte raz k JL Photo. Aký je váš štýl fotenia? Čo sa týka nášho štýlu, snažíme sa preferovať hlavne uvoľnené fotenie. Toto uvoľnené fotenie veľakrát skončí s všelijakými srandičkami, vtipnými príhodami, bláznivými nápadmi. Čo sa týka z mojej strany, som ochotný spraviť pre fotografiu fakt čokoľvek a potvrdia vám to aj naše nevesty. Veľakrát sa nám stalo, že sám som sa musel obetovať, vliesť do vody, do jazera, vyliesť nástrojom, proste všelijaké humorné situácie len kvôli dobrému záberu. Kedy alebo ako vznikajú podľa vás najlepšie svadobné fotky? Pokiaľ chce mať nevesta vyslovené, uvoľnené fotky, plné zážitkov, atmosféry, nielen z umeleckého fotenia, ale hlavne aj zo soboty, tak v dnešnej dobe je dosť preferované dvojdňové fotenie. Čo to znamená? Znamená to, že umelecké fotografie chodíme fotievať iný deň, buď pred sobášom, pred svadbou, piatok, stredu, štvrtok, alebo naopak po sobáši, napríklad pondelok.
Áno, je to drahší variant pre nevesty, nakoľko musia počítať s tým, že dvakrát účes, dvakrát make-up, minimálne dvakrát kytica a dvakrát pierko. Samozrejme, fotograf stojí taktiež niečo navyše. Je to drahší variant, ale osobných skúseností posledné roky sa nám tento počet týchto svadieb navyšuje a viac ho nevesty preferujú a vyhľadávajú z dôsledku toho, že v sobotu im vznikne o mnoho viacej času sami na seba a na svoju rodinu. V sobotu nemusia stresovať, nemusia ráno skoro stávať kaderníčke, vizážiske, majú pokoj a idú pijánko celý deň, není sú z toho unavení. Nakoľko keď sa fotí len v sobotu, tak je to také stresujúce pre tie nevesty koľkokrát a sú v jednom zhone. Stále im výzva na telefón pri fotení, riešia stále nejaké, nedošla torta, nedošli zákusky, stále sa niečo rieši. Takže preto odporúčame každému nášmu klientovi dvojdňové fotenie. Máte nejaké vychytené miesta na takéto fotenie? Pri dvojdňovom fotení môžete využiť kopec krásnych miest aj mimo Slovenskej republiky. Najčastejšie chodievame do Rakúska, do Viedne, na zámky Schönbrunn, Belvedere, poprípade do Čiech, do Ledníc. Ešte nejaké zaujímavé miesta? Ďalšie krásne miesta sú na pláži, napríklad v Chorvátsku. Posledné fotenie sme absolvovali v zahraničí v spolupráci s Ceremony Šala v Benátkach, kde vzniklo kopec nádherných zážitkov a kopec krásnych fotografií. Bolo to v Benátkach naozaj zaujímavé. Koľko fotiek vlastne nafotíte pri jednom svadobnom fotení? Výhody tohto fotenia spočívajú ďalej v tom, že zo sobotnejšieho umeleckého fotenia vzniká približne 50-70 umeleckých finálnych fotografií. Keď sa fotí v iný deň ako svadba, napríklad v piatok, štvrtok, tak väčšinu sa snažíme fotievať zhruba od nejakého obeda až do neskorých večerných hodín. Kopec razy využívame napríklad aj západy slnka. Tu už nám vzniká ten počet fotografií zhruba okolo 200 kusov. Vaša firma sídli v Hlohovci. V akom okruhu pôsobíte? Snažíme sa pôsobiť na celom území Slovenskej republiky. Dosť často fotievame celé svadby už aj v Čechách, v Poľsku, Maďarsku, poprípade aj Rakúsku. Nedávame si nejaké obmedzenia, v podstate chodíme kam nás zavolajú. Ďakujem za váš vstup a za cenné rady. Prajme vám veľa vydarených svadobných fotiek. Dúfam, že vás naše fotografie oslovia a navštívite naše webové stránky, poprípade fanpage na Facebooku. A pokiaľ bude záujem, stačí nám napísať, radi vám zodpovieme ďalšie otázky, poprípade vám vypracujeme cenové ponuky podľa vašich požiadavok. Tešíme sa na ďalšiu vašu spoluprácu. Neodmysliteľnou súčasťou výzdoby svadobnej miestnosti, respektíve celej svadobnej dekorácie, sú návleky na stoličky s rôznymi farebnými mašlami. V rámci bloku Tipy a rady pre vás by sme vás dnes chceli zoznámiť s rôznymi druhmi návlekov a povedať niečo o ich výhodách a nevýhodách. Najjednoduchší spôsob zakrytia stoličiek v svadobnej miestnosti je dať na nich obyčajnú bielu plachtu. Čo sa týka údržby a skladovania takýchto plachiet, je to jednoduché. Po vyžehlení by sa mali poskladať rozložené na dostatočne veľkú rovnú plochu na seba, aby nevznikali záhyby. Ak je plachta veľká, dá sa upraviť tak, aby stolička pod ňou bola schovaná. Ak je však stolička široká, spod plachty vám budú trčať nohy stoličky a môže to vyzerať aj takto nepekne. Látka sa upraví a nazbiera sa vzadu za operadlom stoličky, tam sa nariasi a pripevní sa s mašľou. Naša agentúra takéto návleky nepoužíva. Ďalším druhom návleku je návlek ušitý do formy vreca. Ak budete počuť univerzálny návlek, pravdepodobne sa pod týmto pojmom myslí takýto druh návleku. Rohy vreca sa za operadlom stoličky zviažu na uzol a návlek je hotový. Uzol sa môže schovať za mašľou, za kvetmi, respektíve za inými doplnkami, ktoré sú tam pichnuté. Ak vrece má vhodné rozmery, vyzerá to celkom pekne. Ale ak dáte napríklad veľké vrece na malú stoličku, nadbytočnú látku vám hostia pošlapú a bude im to vadiť aj pri posúvaní stoličky. Ťažkým orieškom pri dekorácii svadobnej miestnosti alebo stoličiek na obrade je nájsť vhodný návlek na stoličky s opierkami na ruky.
V niektorých hoteloch, reštauráciách alebo v kultúrnych domoch sa veru nájdú aj takéto stoličky. Ak hotel nemá ušité návleky na mieru presne na takéto stoličky, ťažko ich zoženiete. Naša agentúra disponuje s obmedzeným počtom návlekov na takéto stoličky, ktoré občas používame na dekoráciu miestností alebo obradu. Ich nasadenie je však veľmi pracné a preto ich ani nedoporučujeme. V poslednom čase najčastejšie používanými návlekmi sú elastické alebo spandexové návleky, ktoré môžete použiť okrem už skôr spomínaných stoličiek s opierkami na ruky na všetky typy stoličiek, aj na nízke, širšie, aj na úzke a vyššie stoličky. Najväčšou výhodou týchto návlekov je to, že sa môžu prať v pračke, netreba ich žehliť, skladovať sa dajú hoci aj v koši na prádlo. Aj keď sa pokrčia, po navlečení na stoličky sa elastický materiál vyrovná. Takéto návleky máme aj my v našom inventári. Takýto druh návleku má jednu obrovskú nevýhodu. Ich navlečenie na stoličky je časovo veľmi náročné. Po natiahnutí návleku na operadlovú a sedaciu časť každú nohu stoličky musíte zvlášť vložiť do vačiek. Naša agentúra používa návleky s vlastným dizajnom, ktorý sme vytvorili po našich dlhoročných skúsenostiach s výzdobou svadobných miestností. Dizajn umožní jednoduché skladovanie poukladaním návlekov na seba. Manipulácia a ich navlečenie na stoličky je rýchla a časovo nenáročná. K dispozícii máme dva druhy návlekov. Jeden je na nízke a širšie stoličky a druhý je na vysoké a užšie stoličky. Stoličky majú väčšinou štandardné rozmery, preto s týmito dvoma druhmi si vystačíme. Nakoľko jedna časť návleku sa natiahne na operadlovú časť stoličky, návlek sa nezošmykne ani pod veľmi nepokojným svadobným hosťom. Niektoré hotely alebo reštaurácie už disponujú vlastnými návlekmi, šitými presne na mieru na svoje stoličky. Čiže presne sedia aj na operadlovú, aj na sedaciu časť. Keď je návlek ušitý z pekného materiálu, návlek pôsobí naozaj elegantne. Veľkou nevýhodou týchto návlekov je, že sa veľmi zle skladujú. Ak je to možné, majú ich trvalo nasadené na stoličkách. Alebo ak disponujú s dostatočne veľkým priestorom, každý návlek je zvlášť zavesený na vešiach v sklade tak, aby sa nepokrčil. Väčšinou sa však návleky skladajú v zloženom stave a po nasadení sú vidieť záhyby, čo nepôsobí práve najkrajším dojmom. Najnovším trendom v zahraničí je, ktorý sa postupne dostáva už aj k nám, používať špeciálne stoličky, tzv. Čiavary stoličky na svadby. Na tieto stoličky sa už ani nepoužívajú návleky. Aby predsa boli tie stoličky trošku vyzdobené, zvykne sa na to zavesiť malá kytička alebo na rôzne spôsoby upravené mašle, užšie či širšie. Naša kancelária sa nachádza na námestí Svätej Trojice v Šali na prvom poschodí budovy Jednoty. Je to malá presklená miestnosť, v ktorej máme vystavené niekoľko svadobných doplnkov, ktoré si tu môžete aj kúpiť. Kanceláriu používame hlavne na stretnutie s našimi klientmi. V rohu miestnosti máme vždy vyzdobený jeden stôl, aby ste na vlastné oči mohli vidieť niektoré prvky a doplnky svadobnej výzdoby. Po predbežnej telefonickej dohode sa tu môžeme stretnúť hocikedy v priebehu týždňa. Tešíme sa na stretnutie s vami. Ak potrebujete svojich svadobných hostí dopraviť z letiska do hotela na miesto svadby,
Doporučujeme pre vás mikrobusy z firmy 9miest.sk. Na cestu do Benátov sme mali prenajatý z firmy 9-miestny mikrobus Renault Traffic, ktorý bez problémov zvládol 1600-kilometrovú cestu vrátane prechodu cez Alpy. Komunikácie vo firme je veľmi ústretová, ceny za prenájom sú naozaj priaznivé. Ďalšie informácie získate na stránke firmy 9miest.sk. Chceli by sme vás upozorniť na našu akciu, ktorá prebieha od 15. do 31. mája, kde k vašej objednávke na výzdobu svadobnej miestnosti môžete od nás dostať hodnotné darčeky v závislosti od celkových nákladov za svadobnú dekoráciu. Ak celková hodnota vašej objednávky presiahne 400 eur, nafúkame vám zadarmo 30 balónov hélium. Ak hodnota vašej objednávky presiahne 600 eur, dostanete zadarmo dekoráciu za hlavným stolom. Ak celková hodnota vašej objednávky presiahne 800 eur, k uvedenej dekorácii za hlavným stolom pridáme zadarmo aj svetelný dážď. A keď hodnota vašej objednávky presiahne 1000 eur, dostanete od nás zadarmo do prenájmu 60 cm vysokú čokoládovú gastrofontánu. Ozvite sa nám teda čo najskôr, náš termínovník na septembrovej svadby už sa plní. Koniec našich televíznych novín sa blíži. Predtým by som vás ešte chcela pozvať do našej súťaže na Facebooku, ktorej môžete vyhrať prekrásnu ilustrovanú svadobnú knihu Prianí s názvom S láskou, ktorú sme vám predstavili v minulom vydaní našich televíznych novín. Do súťaže sa môžete zapojiť jednoducho. Lajkujte, zdieľajte odkaz na Facebooku na toto video a hlavne komentujte, lebo sme zvedaví aj teraz na vaše názory. Ak nám pridáte v hodnotení aj 5 hviezdičiek, vaše meno sa dostane ešte raz do losovania. Prajeme vám veľa šťastia. Na záver sa ešte pozrime, čo vás čaká v ďalšom 4. vydaní našich televíznych novín začiatkom júna. A teraz už mi nič iné neostáva, len sa poďakovať za vašu pozornosť. Sledujte nás na YouTube, pripojte sa k nám na Facebooku, na Twitteri a na Google+, kde stále zdieľame ďalšie informácie zo sveta svadieb, ktoré môžu byť zaujímavé nielen pre nevesty a ženíchov, ale pre všetkých z vás. Teším sa na vás vo 4. vydaní našich televíznych novín, svadobných správ agentúry Ceremony. Dovtedy, dovidenia.